Stratil sa pol mesiaca, svite hviezd, trnistou cestou musíme svoje kríže niesť. Hľadáme svetlo svitu pri západe slnka, kde nás unášajú vlny, predierame sa čiernymi dierami galaxie X vlnami. Niekto z výšky sa díva, keď odvratená strana z mesiaca s nami splýva. Roboti na Marse, odkiaľ prišli z starej galaxie, nevieme, ale nechali nám odkaz stratenej mape vesmíru. Prvý robot hovorí: posielame vám vesmírne dróny a sondy na lúštenie záhad Enigmy Solaris Plexus vesmíru, Plexus Solaris vesmíru, a spravíme aj vesmírny výťah, eskalátor až do brán neba. Druhý robot hovorí: je to fakt alebo fikcia, tieto veci medzi nebom a zemou.